top 10 vecí, ktoré elity nechcú, aby ste vedeli, ktoré môžu, ale nemusia byť pravdivé. 10. miesto. Zatajovanie technológie voľnej energie. Existujú teórie, že technológie schopné generovať neobmedzenú energiu z voľných zdrojov, ako je nulový bod alebo studená fúzia, sú zatajované kvôli záujmom energetických spoločností a vládám, ktoré sa obávajú straty kontroly a ziskov. 9. miesto. Skutočné množstvo zlata v držbe centrálnych bank. Niektorí odborníci tvrdia, že centrálne banky klamú o množstve zlata, ktoré majú v zásobách. Toto zlato môže byť zapožičané alebo predané, čo by mohlo destabilizovať globálne ekonomiky, ak by pravda vyšla na povrch. 8. miesto. Manipulácia s výskumom v oblasti zdravia. Farmaceutické spoločnosti údajne manipulujú výsledky klinických štúdií, aby ukázali ich produkty v lepšom svetle, pričom zamlčiavajú vedľajšie účinky a skutočnú účinnosť liekov. 7. miesto. Dohody o kolonizácii Marsu. Existujú špekulácie, že niektoré veľké korporácie a vládne agentúry už rokovali o plánoch na kolonizáciu Marsu, pričom sa pripravujú na možnú evakuáciu Zeme v prípade globálnej katastrofy. 6. miesto. Zatajovanie skutočných dôsledkov chemtrailov. Teória tvrdí, že chemtraily, ktoré vidíme na oblohe, sú súčasťou tajných programov geoinžinierstva, ktoré môžu mať vážne dôsledky na zdravie ľudí a životné prostredie. 5. miesto. Kontrola populácie prostredníctvom potravinárskych prísad. Niektorí veria, že prísady v potravinách, ako sú umelé sladidlá a konzervanty, sú používané na manipuláciu populácie a spôsobovanie zdravotných problémov, ktoré zabezpečujú zisky pre farmaceutické firmy. 4. miesto. Tajné vojenské technológie. Armády veľkých mocností údajne vlastnia pokročilé technológie, ako sú neviditeľné lietadlá alebo energetické zbrane, ktoré nikdy neboli odhalené verejnosti. 3. miesto. Skutočný rozsah sledovania. Vlády a korporácie majú oveľa väčšie schopnosti sledovať jednotlivcov, než verejnosť tuší. Vrátane prístupu k osobným údajom z elektronických zariadení a online aktivít. 2. miesto. Zatajované archeologické nálezy. Existujú tvrdenia, že niektoré archeologické objavy, ktoré by mohli prevrátiť naše chápanie histórie a pôvodu civilizácií, sú zatajované alebo zničené, aby sa zachoval status quo. 1. miesto. Kontrola svetovej ekonomiky pomocou tajných spoločností. Teória tvrdí, že tajné spoločnosti ako Bilderberg Group alebo Illuminati majú výrazný vplyv na globálnu ekonomiku a politiku, manipulujú trhy a rozhodujú o smerovaní sveta za zatvorenými dverami. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Pre viac zaujímavých videí neváhaj dať odber.